koncepcia, profesionalizácia, akcelerácia, adaptácia, konsekvencia, motivácia, financia. Patrícia, gratulácia, pozícia, funkcia, likvidácia, konkurencia. Amortizácia, opozícia. Dysfunkcia, diskvalifikácia. Rekonštrukcia, štrukturalizácia. Personifikácia, špekulácia. Kalkulácia. Projektácia, misia. Vizualizácia, aktualizácia. Optimalizácia. Selektácia. Deportácia, formácia. Špecifikácia, informácia. Implementácia, projekcia. Analyzácia. Verifikácia. Realizácia. Komunikácia. Akceptácia. Aktivácia. Rezignácia, stagnácia, absencia. Kontrareakcia, korepetácia. Explózia. Detonácia. Detekcia. Erupcia. Evakuácia. Reakcia. Eskalácia. Infiltrácia. Stabilizácia. Manipulácia. Eliminácia. Likvidácia. Konfiškácia. Investigácia. Implantácia. Provokácia. Decepcia. Destrukcia. Kompenzácia. Relokácia. Deklarácia. Sanácia. Alokácia financií. Investigácia. Implantácia, extrakcia. Provokácia, situácia. Decepcia. Destrukcia, konštrukcia. Kompenzácia. Regresia. Relokácia, stabilizácia. Opozícia, konfirmácia.